Vážený pedagogický zbor, drahí rodičia, milí priatelia. Dnešný deň je pre nás výnimočný, krásny a dôležitý. Stojíme na prahu, jednou nohou stále deti, druhou vykračujeme do dospelosti. A preto ste tu všetci s nami. Vy všetci, učitelia, rodičia, priatelia, aby ste boli svedkami tohto krásneho okamihu nášho vstupu do sveta dospelých. Natáša Feketeová. Neodmysliteľnou súčasťou na našej ceste životom ste boli vy, vážení učitelia. Prijmite prosím naše poďakovanie. Mali ste s nami svetú trpezlivosť. Šimon Bulko. Nech sme boli akýkoľvek, vždy ste nám pomáhali. Aj napriek našim nezrelým otázkam a rovnako nezrelým odpovediam ste nás priviedli až sem, do 5. ročníka. Veronika Sokolová. Dostávame šancu ukázať svetu, čo ste nás naučili a že na to máme. Teodor Alexič. 5 rokov je len omrvinka času, no za tento čas sa dá nazbierať neúrekom spomienok a zážitkov. Miriam Slobodová. Pamätáme si, ako sme prvýkrát prekračovali brány našej školy. Plný očakávaní, radosti i starosti. Čo nám táto etapa života prinesie? Kristián Federl. Úsmevných spomienok bolo nespočetne. Len si spomente na tie hodiny varenia, ako sme behali splašene po kuchyni, keď niekto pripálil rýžu, spálil koláč či niečo vykypilo z hrnca. Je zázrakom, že škola po našich hodinách nevyhorela. Kristina Kánová. Drahí rodičia, vy ste tu boli pre nás vždy. Od prvého nádychu, prvého plaču, prvých krokov či prvých pádov. Jan Soha. Učili ste nás, ako vstať a hýbať sa ďalej, ako sa nevzdávať a ísť si za tým, čo chceme. Petra Orsagová. Mama, otec, vy ste nám darovali život. Priviedli ste nás až sem, do dospelosti, kedy si uvedomujeme, že už nie sme malé deti, že svoj život preberáme do vlastných rúk. Milan Bartkovský. Začíname sa stavať na vlastné nohy a kráčame v ústretí budúcnosti. A preto vám dnes slúbime, že naše cesty sa budú uberať správnym smerom a dokážeme vám, že ste vychovali správnych ľudí. Barbora Oleksová. Za to všetko vám patrí najväčšie ďakujem. A čo je škola? Je to miesto, kde za minimálnu dobu maximálne stratíš rozum. Andrej Greguš. Preto sme nikdy nedopustili, aby stála v ceste nášmu vzdelaniu. Škola nie je ani bar. Ema Kremská. Nezdržíme sa v nej dlho. Zdoláme v nej poslednú skúšku, maturitu, a spoločne vstúpime do poslednej školy, do školy života. Jan Jankovič. Milí hostia, ďakujeme, že ste nás poctili svojou prítomnosťou. Marcel Slavkaj. Veríme, že dnešný večer si užijete naplno a že si s nami jedného dňa zaspomínate a pripomenete túto krásnu chvíľu. Ďakujeme. Každý z nás cíti nevšednosť chvíle, ktorú práve prežívame. Je neopakovateľná pre vás, ale aj pre vašich rodičov a priateľov. Táto chvíľa je oslavou mladosti, na ktorej dostanete zelenú stužku
symbol nádeje a viery v seba i lepší život. Ekonomika musí byť perfektná, samozrejme v dobrom hoteli. No a o tu sa stará Emil. Jeho najobľúbenejší film je Útek z väznice Shawshank. Je to workoholik a ako sám hovorí, 90 hodín má odrobených za 3 dni. Prajem do života, aby aj v živote našli vždy pomocnú ruku, aby vždy stretli ľudí, ktorí im budú nápomocní a keby aj po ceste spadli, aby sa našla ruka, ktorá im pomôže ich zdvihnúť. Robert Mayer, teraz by som vás chcela poprosiť o minútu ticha za nášho spolužiaka, ktorý nás začiatkom tohto školského roka nečakane opustil.